prezident by ich nemal schváliť a sú tam. To je väčší problém. To osvetlenie je úplne takýto maličký problém projektov. Tie sú nebezpečné. A tým už nebudem otravovať. Ďakujem pekne, pán Voliar. Ak máte niečo faktické, krátke. Ja som na toto čakal, na túto tému, čo sa týka komunikácií, pretože tie sa týkajú, dá sa povedať, každého z nás. A dovolím si tvrdiť, že to, čo povedala pani Staníková, je absolútne nepostačujúce, pretože to, čo sa tam bude robiť, to nevydrží ani do jesene. A cez zimu sa výpuky opravovať nedajú, tie budú o rok ešte väčšie. Neviem, či pani Staníková chodila po tej ulici. Pozrite sa na tú ulicu, ako vyzerá. To je mozaika. Nám stačí, aby jeden kamienok vypadol a o mesiac tam máte dielo, že tam si rozbijete auto. Fotky. Ja ešte k tomu... Nemáš? Mesto chce spoplatniť parkovanie. A pýtam sa teda za čo? Len za to, že mám auto, zabezpečiť mi miesto parkovanie. Pravím, tá ulica potrebuje komplexnú rekonštrukciu, nie jednoducho výplky záhony zaliepať. Toto, čo sa robí, to je absolútne nepostačujúce. Aj ten systém, tá technológia tých opravných výplkov je, ja neviem, skade to vzali, hej, ale to je absolútne, to nemá žiadnu účinnosť, to je nová účinnosť. Dal som aj slovo pani viceprimátorke, lebo... Igor, dobre, ale to je tretí bod programu, veď to je... Aj toto, čo spraví pán primátor, aj to je vlastne pokaz o tom, čo vlastne aký náš tak a čo si o ľuďoch myslí, hej, že teda neprišiel na toto stretnutie. Pretože ja si dovolím tvrdiť, dvoch viceprimátorov, keď si zriadí, to nemá, hádam, neviem, na Slovensku ktoré mesto. Zastavím vás, toto nie je teraz téma, čo sa týka bezpečnosti a čo sa týka ciest. To sa toho týka, lebo sa hovorí, že nie sú finančné prostriedky a toto je vyhadzovanie finančných prostriedkov. Dvoch viceprimátorov to sú drahí hovorcovia pána primátora. Hej? A vy hovoríte, že občianská iniciatíva. Veď ale na toto treba tlačiť, aby aj tá samospráva mestská vynakladala finančné prostriedky na to, na čo je treba. A nie Boha pustiť vyhadzovať len na to, že ja vám rozumiem aj obávam sa, že toto je téma na veľmi dlhý rozhovor, určite nepatrí do tohto bloku, aj keď správne ste poznamenali, tieto dve veci spolu nejakým spôsobom súvisia. Myslím si, že v tejto fáze my nie sme ani schopní sa k tomu vyjadriť. Nie sme schopní dať tomu nejaké stanovisko. Ja by som len poprosil pani viceprimátorku, aby sa naozaj vyjadrila k tým cestám, tak ako sme si povedali. Chodská ulica, je urobená na ňu projektová dokumentácia. Viete veľmi dobre, že vy ste aj v rámci územného plánu tu schvaľovali sme aj urbanistickú štúdiu dokonca tej Novozámodskej. Ulica Novozámodská je časť vyčíslená na 500 000 eur. Momentálne v celom rozpočte nie je táto suma peňazí. Ale ja viem, že ste nespokojní, ja vám to hneď dopoviem. Práve našou iniciatívou, teda poslancov tejto mestskej časti, sme iniciovali ostatných poslancov, aby všetky peniaze, ktoré sú vyčlenené na opravy, sa tento rok dali skutočne na cesty. Urobí sa taká pasportizácia tých najhorších komunikácií. Medzi prvé dve sú Štúrová ulica a Novozámodská ulica. Tieto dve ulice sú v rámci mesta v najhoršom stave. To znamená, že my poslanci práve do konca týždňa majú poslať pánovi Babicovi aj ostatní poslanci mestskej časti, či budú s týmto našim návrhom súhlasiť. My sa snažíme nejakým spôsobom získať aj iné formy financovania. Sami viete veľmi dobre, že keby sme ich po kúsku robili, tak nikdy nenašetríme ten obnos peniazy. Ak sa má cesta zrekonštruovať ako Novozámodská úplne až do hĺbky, pretože viete veľmi dobre, tam je stredom parkoviska, tam majú byť aj rozšírené chodníky, takže to sa musí urobiť jedným razom. To znamená, že my chceme buď do nejakého spôsobu úverovania teda komunikácií v rámci celého mesta, alebo teda nejakým iným spôsobom PPP projektov, alebo samozrejme viete veľmi dobre, že od 2014 nové projektové obdobie aj z eurofondov pravdepodobne nejaké finančné prostriedky sa budú môcť použiť na komunikácie. Čiže momentálne do konca týždňa sa majú ostatní poslanci vyjadriť. Mestský úrad, odbor
výstavby mal urobiť tú pasportizáciu najhorších ciest a potom budeme hľadať nejakým spôsobom, akým vyfinancujeme a nejak teda etapovite tieto 2 alebo 3 vytipované ulice v rámci celého mesta zrekonštruujeme. Takže skutočne sú to veľmi veľké finančné náklady, lebo Novozámockú tu treba úplne do hĺbky prehlbiť. Nehovoriac o tom, že tu vstupujú do daného problému aj problémy s majetkoprávnym vysporiadaním pozemkov. To znamená, že nejakými veľkými rekonštrukciami nemôžeme ísť do tých komunikácií, ktoré nie sú v majetku mesta. Sami viete veľmi dobre, čo tu spôsobilo na Novohrade, Lomovice a podobne vysporiadať teda vlastnícke vzťahy, ako sa majitelia k tej problematike teda stávali.